Na západe Slovenska zatkli v týchto dňoch 30 podozrivých ľudí z daňového podvodu, píše portál Aktuality.sk. Celkovo má ísť približne o 30 ľudí. Policajná akcia sa konala v Bratislave, Galante, Nitre a Piešťanoch. Podľa portálu ide v kauze približne o 10 miliónov eur z podvodu z DPH. Prípad by vraj mohol nadväzovať na minuloročnú trestnú činnosť, ktorá mala v polícii názov Tiché víno. Počas nej odhalili milióny litrov vína bez skladovej evidencie. Víno údajne nadobudli v Českej republike, potom predali cez niekoľko slovenských spoločností a tá posledná z nich tovar vyexportovala znova do Česka. Polícia skontrolovala 13 500 obchodných operácií s vínom v objeme 151 miliónov litrov, z ktorých 66 miliónov litrov nebolo ani dodaných a ani v sklade.